ale non mi ascolta se poi. Toto nie je možné, hádam. Ale to nie je normálne, to ani fyzicky nejde, aby to tak dlho trvalo. Prosímca, čo si myslíš, že každý to má tak, jak ty? 30 sekúnd. Áno, najväčší rekord držím zatiaľ ja. Je to tak, 4 hodiny v jednom kuse. Čo mi jednu prášil tu na výža, tak. Bola trošku škaredá, takže ne a ne sa urobí. Na skorý koniec. Na primátora. No moment, keď budem ja primátorom, tak toto sa bude považovať za rušenie nočného pokoja. Počujete? Je ticho. Oni skončili. Je po všetkom. Môžeme ísť spať. No. 3 hodiny 58 minút, pán Banán. Skoro ste prišli o svoje cenné prvenstvo. A navyše, Ali to robil s Pipinou. Hej, a nie s dajakou takouto škaredou, že z tej výpadovky na Šamorín. Ty na koho útočíš, ty? Čo ty rozprávaš, ha? Ona není až tak škaredá a má náhodou pekné meno a nenormálne dobré srdce, víš? Áno, a nepracuje tam niekde v Šamoríne. Ona v meste, v centre mesta robí, ty, luxusnej štvrti na Krížnej. Ona sa Anželi. No, tak toto ja nemusím počúvať, idem spať. Ja by som ešte navrhoval, Milanko, aby sme sa napili na dobrú noc. Na zdravie! Keď sa vidím zrkadlím, som zase bol spokojný. Čo je, mladenci, čo nespíte? Čo je? Čo máte cez deň málo roboty, že ponocujete? Ale ne, oslavujeme, Alinko, víš, trošku, lebo vidíme, počujeme, cítime. Jak vám ten vzťah s Pipinkou rozkvitá? Je to úžasné, nádherné. Čo sa vidíš, ak zbehni si za briadkou, ne? No, pán Ali, pán Banán má možno pravdu, viete. Nemohli by ste to predsa len robiť tichšie. Aj ty začínaš. A môžem ja za to, že tebe to trvá len 30 sekundy? Musíš veľa cvičiť, rásť, rozumieš, dávať si vysoké ciele, makať na sebe, víš? Ale dobre, mladenci, potrebujem byť sám. Vypadnite trošička. Dobrú noc. Počkaj, Milan, počkaj. Čo to ma zaujíma, že keď ti to vydrží 30 sekúnd, na čo sa s tým každému chváliš? Milanko! Nech sa páči, naše telefónne linky sú opäť voľné. A ak máte problém s partnerom vo vzťahu, v zamestnaní, so zamestnávateľom alebo s peniazmi, nech sa páči, zavolajte mi. Haló? Tuším, už máme niekoho na linke, nech sa páči, ako vám môžem pomôcť? Haló? Tu je Arpád. Haló? Áno, počujem vás. To ste vy, pán Aladár? Áno, teda Aladár. Som tu. Tak ako? Pomohla vám moja magická energia? Jaj, moja Berta, super, super! Normálne. Ďakujem za to, ďakujem. Počúvaj, prosím ťa, myslíš, že mi to vydrží aj do zajtra? Pán Aladár, hádam si, nemyslíte, že moja magická energia sa dá prenášať do zajtrajšku ako neprevolané minúty? Ak chcete použiť opäť túto magickú silu, bude treba zaplatiť. Jasné, moja, že chcem, zaplatím, není problém. Na ten istý účet, áno? Áno, na ten istý účet. Dobre, ďakujem. Nech sila sprevádza tvojho magického jednorožca. Aj tvojho, Berta, aj tvojho. Keď sa vidím zrkadle, som so sebou spokojný.